Dnes uvidíte. Takýmto volačím a mal som aj dýku, že aj nož na hríby, ale... No. A táto zverina voláka dračisko, lebo čo ja som mal takú dýčku pri sebe. Strelil si do ňa? No, do hlavy dostal. Toto som mal hlavne. Toto som mal hlavne. Na čo mám hovoriť? Čaute ľudia, moje meno je Adam, na YouTube si vrajem Deadly, toto je môj tatko. Čaute. Zdravíte. Z detstva až pred 50 rokov. Ako môj tatko zabil draka. Zabil draka. Tam si ma zavrieť dve, aby neočúvali. Že ako mali chlapci zo života, chodívali sme na hríby po horách. Tak začínalo, že odkade pochádzam z blízkej dediny. To celá dedina, chlapci, divčence sme chodili. Kadejaké zážitky, zobrala sa slaninka, krumple, sa opekalo v horách. Keď sa vyčasilo, chodilo sa na konvalinky, tam zas po horách, one túry a toto okolo potočikov, čo tam boli horské a všetko možné. Na hríby sa chodilo. Také zážitky, že to dneska ľudia ani nevedia, že čo to existovalo vôbec. To je doba už 50 rokov späť. Akurát to, čo si pamätám najviac, tak kamarádi z Deno Gusto. Čo sme boli, ako aj blízko sme spolu bývali, aj sme aj do rodiny takej ďalšej. Aj mi to spomínali, že mal by som to voľa kedy povedať. Že čo sme zažili, že som zabil draka alebo hadov kadejakých. Ale to vlastne bola tá... Aj 5-7 metrový had. To bola tá príhoda, že ako si zabil draka, že sa všetci smiali, nie? To dneska nikto aj neuverí, ale je to pravda. Boli sme na hríby. No, na zdraví. Oni išli predo mnou. Ja som išiel pozadu, len som z boku videl, voľa čo sa dvíhalo. Ja som ako voľaký konár, voľa kto naň stúpev, lebo tak, že sa dvíha. A táto zverina voľaká dračisko, lebo čo ja som mal takú dýčku pri sebe. To každý mal, keď si išiel na hryby, voľaký nožík, lebo čo. Tam za 20 korún dýku, lebo tak. Ale to však to tedy bol peňaz. To som bol rád, že rodiči na to dali, že aby som mal taký nožík, lebo tak. A ako chlapci aj s nožikmi aj sme vedeli hádzať dobre, aj so sekerkami. Lúky, šlajdre a takéto veci. Fungala, to je palica, kde sa pridrapí brato. Aha, a také... A kto čo trafí, aký terč, to bolo na terč. Také domorodecké kvázi, no, indianské. No, to každý nedokázal také veci, len ja hádam najvať, čo aj one s lúkom. Kade čo šlajdre a toto, že záchodu, čo aj im... Kade čo zostreli tí šrovi. Aj kamaráda chuďaka na bicykli som dal dole, čo mi je dneska najvac ľúto. Strelil si do ňa? No do hlavy dostal chuďak. A to bolo krížom medzi 4 stromy. Aha, do piči. A padol a kamarát hovorí, že hen tú medzeru si trafil, však to je len, že sa dá previdieť. A stalo sa to, no však, ale mi to strašne ľúto, no ale stále ako deti, čo to sa vystrajalo. Bol to hajzel ten kamarát. Nebol, no, dobrý, no ale išiel na bicykli, ale ja len tak reku, dám ho dole a na, akurát sa mi podarilo. Ale hovorím, títo veci, čo to sme im pozažívali. No a ako to, s tým drakom, vlastne ako to bolo teda? Však že... normálne, hovorím, ten Zdeno Gusto, išli predo mnou po hore, sme vyšli na cestičku, ja som išiel za nimi volačo, 2-3 kroky. A ja som myslel, že voľačo, čo sa deje, sa dvíha konár v zemi. A to len tak, a on sa to postavilo a malo, ako skákalo to na nás, ja som hneď spoza stroma. Ale, a nebol si môj zmačetný. Ale 3 razy som ho dal dole. Takýmto voľačím a mal som aj dýku, že aj nož na hríby, ale no. Toto som mal hlavne. To mám odtedy aj doma. Som to ledva odnisol tedy, ale teraz to nosím. Celé odkrvy sme to umývali 3 týždne, no, mesiace. Všetko, tam to bolo vystavené. Počkaj, vlastne ten drak, to bol ten varan komodský, ten jašter. Taký bol aký jašter, to bol len to, ono to bolo to, že ľudí to zobrali na posmech, alebo aj dneska. Ale ako deti sme išli, keď to skočilo, to malo papulu.
to prvý moment hneď, ja som vyťahol, nož som možno mal aj v ruke. Mm-hmm. To malo hádam aj 3 metre. No vás, zo 5 metrov, také volačo a také, no a išlo to dole jednoducho, no ale... A ako si to, ako si ho chytil, alebo ako si skočil na ňu nejak, alebo... Nie, normálne spoza stromu, hneď som on, jak on sa vyhodil hore. Aha, že sa postavil na zadné nohy? No a ja som hneď ten... S tou mačetou, nie? No, s tou zíkou a potom on, aj mačetou, to už sme aj do troška nestili sekať, ale už stalo sa, no. A také veci, že... A toto, keď niekomu človek takto povie, tak neverí tomu. To neverí, myslí, ja, že to neverí, je no len on hovorí. To je skutočná vec, lebo... Že Zdeno bol najstarší z nás a Zdeno Gusto to boli ako takí najväčší kamarádi sme boli. No ale ten hovorí, že spomen to volakomu a ja som reku, tak nás zoberu na posmech. No a teraz reku, mám syna, ten sa ma pýtal, čo ako detstvo bolo. Toto, my sme mali životy ako oni. Čo boli Indianky, Covensternovky a toto. Praky. A to nad nás nebolo flinty. Asi takých. A možno, že to bolo každý jediný chlapci, že sa tak hrávali to určite. Oštepy, luky, domáce. Však to bolo všetko, že Karol, Maj, Jožo, Jun. Vinetovky, to normálne bolo. Takže to celý svet asi s tým, že... Aj každej dedine možno tí chlapci, dievčence sa tak hrávali, že ináč čo nebolo. Hej. Tak je to, takže tak, no ale... Takže to ten vlastne taký súkromník tam mal, zvieratá, a tomu asi ušlo, tomu súkromníku. Tak, to sme sa potom dozvedeli, to už potom je ľahko múdry byť, len v tom momente, jak sa to stalo, keby tam bol aj dospelý, možno by sa dosral, no? Ja tak poviem.